Krásny večer prajem. Dnes vlastne na našom stredajšom webinári vás tu všetkých vítam, všetkých, ktorí ste sa dnes pripojili alebo sa ešte pripojíte a všetkých tých, ktorí to pozerajú zo záznamu, pretože dnes sme sa rozhodli s mojou kamarátkou a kolegynkou Binkou, že s vami prezdielame v podstate všetky tie naše dojmy a teda aj skúsenosti, ktoré sme mali vlastne s našimi, ja sa smejem, že novými hračkami, pretože je to skutočne akože z mojej strany náramná zábava a ešte nám to skvele pomáha, takže za mňa je to aj taká zábavka a mňa to musí všetko baviť. Takže dnes si povieme v podstate o týchto veciach, ktoré my máme nové, ktoré sme zažili a ktoré budeme samozrejme aj odporúčať. Ja si zapnem aj prezentáciu. Samozrejme za sekundu. Čiže dajte mi sekundičku, pretože technické problémy musia byť vždy. To by už nebolo ono na tú stredu však. Takže máme to tu. Čiže je to vlastne naše také priateľské zdieľanie skúseností s BEM biomasážnym prístrojom. A čo to vlastne ten BEM je? Skôr ako teda vám zazdielame, o čom hovoríme, aby ste vedeli vôbec, o čom hovoríme, tak je to vlastne prístroj, ktorý vyrába Foherb, to znamená, je to čínska spoločnosť, ktorá patrí do asociácie zdravia a prosperity, čo je veľmi dôležité a hlavne pre mňa, pretože ja stále mojou hlavnou témou je zdravie a prosperita, je to veľmi dôležitá vec v našich životoch. A preto práve tento biomasážny prístroj ma veľmi zaujal, keď som sa vlastne dozvedela o tejto možnosti a o týchto prístrojoch. Mám pre vás ešte jedno prekvapenie dnes, takže teraz ho neprezradím, ale určite sa dozvieme aj, ako som sa ja vôbec dopracovala k tomu, pretože mne v podstate o týchto veciach hovorila moja kamarátka, teraz už aj kolegynka Ingridka, a ona vlastne mi predstavila túto spoločnosť a mňa to hneď nadchlo, pretože sama riešim mnohé zdravotné problémy. A keďže viem a verím týmto technológiám a takisto aj tradičnej čínskej medicíne, čo je ďalšia moja téma už dlhé roky. A keď sa vlastne spojila tá tradičná čínska medicína s tou modernou technológiou, tak ja som bola samozrejme vo vytržení, pretože mne táto časť môjho života veľmi chýbala a vlastne som dostala taký nejaký nástroj do rúk. No ale ja samozrejme nemôžem hovoriť o niečom, čo nemám vyskúšané. A tak sme sa vlastne s mojou ďalšou kamarátkou Binkou rozhodli, že pôjdeme na kurz. Práve na taký základný kurz tohto masážneho prístroja. Tento masážny prístroj je vlastne, budeme vám o ňom hovoriť, je to vlastne taký komplex niekoľkých masérov, ja tomu hovorím. Je tam gvaša, je tam bankovanie, sú tam rôzne tradičné techniky, dokonca laser je tam, o ktorom vám budeme hovoriť. A tak vlastne tieto masáže si môžete dopriať doma. A čo mňa veľmi zaujalo na tom základnom kurze bolo, aké patenty vlastne a ocenenia ten prístroj dostal. A vlastne dostal patent za dizajn, za užitkový tovar, za vynález a takisto zlaté ocenenie v oblasti technológií v USA v roku 2024. No, takže mňa takéto veci ako veľmi zaujali, začala som sa o to viacej zaujímať. Samozrejme, vybrali sme sa s Binkou na ten kurz. A ja vám teraz ukážem fotky z toho kurzu a prezdielam moje vlastné dojmy a potom vlastne posuniem slovo Binke, ktorá vám povie tie svoje. Ja som bola teda veľmi milo prekvapená, pretože ja si neviem predstaviť, alebo nevedela som si predstaviť, ako ten prístroj funguje. Vedela som fotku, vyzeralo to dobre, je to fajn do ruky, ale čo s tým? A viem, že mnohí, aj keď si to zakúpia, tak trošičku je tam taký ten rešpekt. O tom by vám Binka mohla rozprávať. Hej, čiže my sme sa tam vlastne na ten základný kurz vybrali, pretože sme chceli tak trošku lepšie vedieť o tom, ako s ním pracovať. No a tu na tej prvej fotke vidíte, ako má. Ja sa smejem, že týra, ale vôbec to tak není. Mňa to nebolelo. Ono to naozaj vyťahovalo tie toxíny. Toto bola priamo
Tak, vaša masáž, ktorú sme sa naučili. A potom na druhej fotke je ďalšia technika, je to vlastne taká akupunktúrna, to sú také elektromagnetické proste impulzy. Veľakrát sa to používa práve u fyzioterapeutov. Mne to napríklad robili po operácii, kedy sa mi snažili aktivovať tie ochabnuté svaly a to si pamätám, že to mi proste ako ládovali do mňa tieto impulzy a viem, že to bolo účinné a vlastne teraz to môžem mať doma. Hej? Čiže toto je ďalšia taká vec, ktorá mňa teší, že nemusím behať po fyzioterapiách, hej? A môžem si to kedykoľvek urobiť pohodlne doma. Na tej tretej fotke je vlastne takisto práca s nohami. Moja osobná skúsenosť, a to sme sa aj s školiteľom Richardom prekvapili, ja vlastne tým, že dupem na tú jednu nohu, pretože tú druhou krývam, tak keď tá intenzita mala byť 10 na nohách, tak ja som to mala na 30, ja som nič necítila. A vlastne ja som vtedy zistila, že ako môžu byť silne zablokované tie naše dráhy, meridiány a všetko, čo vlastne na tých ploskách nôh máme, všetko, cez čo prúdi vlastne tá energia. Takže po tie rukavice, ktoré vidíte vlastne na tej štvrtej fotke, tak vlastne týmito rukavicami my pomaličky ako keby rozbíjali tú bariéru a ja som postupne začala cítiť také ihličky. To sa dialo práve s týmito rukavicami, ktoré sú tiež vlastne tie pulzné rukavice, ktoré idú také jemné pulziky elektrické vlastne do tela, uvoľňujú až do hĺbky to svalstvo a poviem vám, že jak som ja mala tie spazmy, a hovorím, keby som mohla, tak každý mesiac absolvujem takýto kurz, pretože mňa tá Binka tak krásne vymasírovala, že ja som išla jak hviezda odtiaľ. Skutočne som mala veľmi uvoľnený chrbát, už len tým, že sme to na sebe skúšali. No, ale toto sú moje dojmy. Ale poď, Binka, ja ťa vítam teda. Dobrý večer všetkým ešte raz. Ďakujem. Takže aj ty nám porozprávaj. No určite, ja sa z toho úplne neskutočne teším všetkého. V podstate by som nadviazala na teba, ale ešte sa vrátim trošku okľukov, že ako ja som sa k tomu teda vôbec dostala a prečo som sa rozhodla pre ten BEM. Ja som taký naozaj nováčik zatiaľ a v podstate tiež, ako Zuzka hovorila, ostala nadšená pre tie produkty a my keďže spolupracujeme, tak hneď mi vyzdielala, že aké, čo má nové, čo vyskúšala a jeden z tých prístrojov, o ktorých hovorila, bol práve tento BEM a mňa to neskutočne zaujalo preto, lebo ja už asi rok, dva hľadám nejaký spôsob, ako si pomôcť, lebo ako možno niektorí viete, máme štvoročné dieťatko, v podstate teda posledné 4 roky boli hlavne teda o tej najmladšej dcére a času málo a človek už predsa len, mali sme ho po 40-ke, nevládzem už toľko, čo som vládala. A vždy aj môj tréner mi hovorí, že ty by si potrebovala poriadnu masáž, že prídi, choď na terapiu, no ale kedy, hej, že není proste čas a to isté riešime teda aj s mužom, že tam má problémy už 2 roky vlastne s plantárnou fascitídou, teda s ostrohou, zápal šliach, všetky absolvoval vyšetrenia, terapie, všetky možné riešime to dlhodobo a nie je tam nejaký efekt dlhodobý, že sa to stále vracia. A aj pre neho som chcela niečo, že vlastne poďme to tak nejak komplexne riešiť, nájdeme si teda niečo také. No a prišla Zuzka a teraz vysypala to svoje portfólio a ja som bola naozaj jak decko v hračkárni, že wow, že naozaj, lebo ja tiež milujem technológie, milujem novinky a ja naozaj verím Číňanom v tomto, že proste oni sú technologicky úplne niekde inde ako my a hneď, jak vlastne prišla s tým BEMom, ja si to chcem objednať. Hej, že vybrala som si z toho všetkého, že začnem s BEMom. No a on mi prišiel, poviem, že skoro pred mesiacom, ja som ho takto ukázať, aby ste videli, že je to také šikovné do ruky, že aj na malú ručičku, keď sa niekto bojí, že naozaj je to šikovné, ľahké a akože fakt, že silné a efektívne. No ale čo som teda k tomu chcela? BEM prišli veci k BEMu a BEM ostal v krabici, lebo ja som naozaj mala rešpekt
to vôbec otvoriť a použiť. Pre mňa to bolo proste, že wow, a že niekomu ublížim a čo keď a ja stále som mala také, že čo s tým budem robiť. A keď Zuzka teda prišla, že je takýto kurz, kde môžem prísť a všetko ma to tam chiropraktik naučí, môžem si to vyskúšať, ukáže mi to, hej, že ma niekto sprevedie od začiatku po koniec, ako to zložiť. Zuzka vie, lebo ja som nevedela zapnúť ani ten laserík, čo tam je. Mne to nefungovalo, už reku, že to asi mi to budú musieť vymeniť. Ne, nebudú, len som to dala zle. A ten kurz jednoducho, ja som bola, jak keby sa mi niečo nové otvorilo úplne, že a od toho začiatku proste už ja som sa cítila, keby som fakt prišla niekam, kde som už dávno mala byť, s ľuďmi, ktorí som proste mala stretnúť a neskutočne ma to nabilo energiou a aj to, keď teraz sme to na sebe skúšali, ja som mala rešpekt, ja strašne mám, ako ja na to nevyzerám, ale mám rešpekt zasahovať ľuďom do ich osobného priestoru alebo sa niekoho dotýkať, takže bolo to také trošku prekračovanie nejakej mojej komfortnej zóny, ale za chvíľku to bolo úplne prirodzené, že som sa do toho nacítila. My sme začínali vlastne s tými rukavicami, ja vám to rýchlo ukážem, to sú takéto rukavičky, ktoré vlastne pomocou prúdu jemného uvoľňujú to svalstvo v podstate za pomoci aj krémov, ktoré sú k tomu. No a bolo to úplne super a bolo vidno, že aj Zuzka, moja modelka, teda, že jak sa krásne to svalstvo vyrovnáva, jak sa vyhladzuje, ako to celé povoluje. Hej, aj potom vlastne sme teda robili aj tú guašu, ako ste videli. Tam tiež som mala taký rešpekt trošku, ale Zuzka že v pohode. A aj na tých nohách, aj baňky, proste všetky také základné techniky, ktoré pomáhajú. A ja som milovala baňky kedysi pred x rokmi, keď som mala čas chodiť na masáže, takže to bolo pre mňa niečo wow. A chcem to teda zhrnúť tak, že ja som prišla domov, hneď som porozprávala mužovi a muž mi okamžite išiel robiť figuranta, že ja som hneď išla ho masírovať, že poď ideme. Takže ten tiež, ja som ho vymasírovala a jak si aj ty hovorila, že sú tam tie bloky, ja som bola na chrbate, ja som končila na 30, on 30 vôbec necítil, my sme začínali niekde na stupni 50 a potom, že asi niečo cítim. Takže to je neskutočné. Takže potom tiež dali sme masáž, urobili sme guašu, nakoniec som vyskúšala aj tie banky. No a on hovorí mi, že išiel na prechádzku s dcérou neskôr a hovorí, že ako krásne išiel, že okamžite cítil ten efekt, hej, že vlastne bol prekvapený a už chodí za mnou, že kedy bude ďalšia masáž. No toto naša najmladšia, naozaj to sme riešili vlastne v nedeľu večer, ja som si Zuzke písala, kam počúvaj, ona mi začala kýchať, spúšťa sa aj soplík, kašle a ja potrebujem, aby išla do škôlky. No takže, a Zuzko, čo keď je laser. A tak reku, že a to vlastne môže, len som si nebola istá, že neboj sa, že zapni jej, daj a uvidíš. No takže ja som dala hneď ten laserík, ako vidíte, dcera si to držala sama, len som musela dávať pozor, nech si to nedáva do očiek, lebo si to chcela pozerať, ako to blika. No a dávali sme nos, dali sme hrdielko, dali sme uška. No a ešte jeden deň tú nádchu trošku mala, vlastne sa to celé vyčistilo, že sa to tak ako spustilo. No a na tretí deň nič. A je streda, my sme včera už boli ešte niekde, čo sme mali termín, čo na chodí k lekárovi ako na kontrolu. No a dneska bola normálne v škôlke a nič, už nemá žiadne prejavy, takže ja som z toho úplne, lebo akože fascinovaná, lebo ja som bola už nastavená, že zase bude týždeň doma, hej, takže to som nezažila ešte, takže naozaj v priamom prenose zažívame zázraky s BEMom, takže to by som chcela akože fakt odporučiť. To je fantastické. No, mne sa práve páčilo to, že ak si ty spomínala, že vy ste koľkokrát boli aj týždeň, aj dva v podstate doma. Takže ja som len chcela ukázať vlastne aj ten laser, o ktorom si hovorila, že to je taký malý káblik, ktorý sa v podstate dáva do toho BEMu, ale on má, myslím, že tú koncovku teraz už má inú do tých starých telefónov, čiže on sa vlastne dá zobrať aj so sebou na dovolenky. Tu to normálne C-čko, hej. Áno, áno, áno. Čiže dá sa normálne zastrčiť a máte to ako pohotovostnú
pohotovostného malého lekára. Hej, čiže na akékoľvek zápaly a tak ďalej. No a takže tiež som ostala veľmi prekvapená a nadšená, že ako rýchlo to vlastne reaguje. A keď už si spomínala, že ako som v podstate ja tebe predstavila tú spoločnosť a tie produkty, tak ja som tiež mala takú kamarátku, ako som už spomínala na začiatku. Bola to moja dlhoročná známa kamarátka, my sme sa poznali ešte Ježiš Maria, to je už asi hádam aj 13 rokov, kde sme sa vlastne videli ešte v úplne inom biznise a tak nejak sme sa len sledovali. No a videla teda asi, že riešim aj zdravotné veci a tak. A už prišiel ten moment, kedy ja už som bola vlastne aj otvorená týmto veciam. A tak mi tak nejak zavolala, slovo dalo slovo, prišla som ku jej na fantastický koláč, nejakú roládu ráv a ja neviem čo všetko, proste ako, bola som jak v raji a ja by som takého kuchára potrebovala domov. To len tak na margo toho. No a vlastne, jak sme sa o tom porozprávali, tak ja som pochopila tú príležitosť nielen zdravotnú, ale vlastne aj tú príležitosť tej hojnosti, tej prosperity. Takže sme si vlastne o tom porozprávali. Ja som našla tiež spôsob, ako sa vlastne si otvoriť účet a začať s tým pracovať, začať používať vlastne na sebe tie produkty. Ja o tých produktoch dnes nebudem rozprávať, pretože to by sme tu boli do rána, pretože ja, jak som nadšená, vidíte, že ja sa neviem zastaviť a nechcem ani Ingridku pustiť slovu, pretože vám chcem povedať, že toto je asi jeden z momentov v mojom živote, kedy ja vravím, že taká príležitosť nechodí každý rok a možno chodí raz za život. Takže ja som bola veľmi vďačná Ingridke, že nejak to ten vesmír namiešal a ona sa mi ozvala. A týmto by som chcela dnes vám predstaviť moje prekvapenie a veľkú vďačnosť za to, že Ingridka prijala naše pozvanie. Takže dovolte, aby som vám predstavila Ingridku, moju sponzorku, vlastne mentorku a kamarátku. Tak Ingridka, vítaj medzi nami. Ďakujem Zuzka, ďakujem za pozvanie a ďakujem, že ste prišli, vy všetci, čo ste tu, a teda, alebo teda, čo to budete pozerať zo záznamu. Takže áno, Zuzka, poznáme sa, ja som to ani nepočítala, no určite to je možno aj viac ako 13 rokov, 15 možno. A potom nás nejako ten život rozdelil, každá sme išli proste úplne iným smerom. A ja som bola v jednej spoločnosti, kde už som chcela zostať na furt. Čiže s tým, že už som to mala tak, že do ničoho nového už nejdem. Tam som chcela budovať tú kariéru, aj keď teda áno, ja som tam už niečo mala krásne vybudované, prišiel COVID, nebola som online, proste viete, ako to dopadlo, ten, kto bol online, vyletel, ten, kto sa nezžil s tými technológiami, tak mal problém, medzi tým sa to tam celé to smerovanie zmenilo úplne iným smerom, čo už mne absolútne proste nerezonovalo, nevedela som, ako to uchopiť, ako tento smer, ktorým sa firma udala až nakoniec. Toľko som špekulovala, až prišla tiež moja jedna kamarátka, s ktorou sa poznám teda tiež už zo pár rokov, že či môže, ona by k nám prišla rada na návštevu, že sme sa presťahovali, veď sme sa dohodli, že keď sa presťahuješ, takže že ťa navštívim a tak hovorím, jasne Vlasti, prídi, tak prišla, tak ako si Zuzi, ty prišla vtedy ku nám, ona prišla ku nám zasa s tým, že teda prišla sa pozrieť, ako bývame, ale medzi tým slovo dalo slovo kvá a začala rozprávať o korekčných vložkách do topánok, o aktivátore buniek, o tom, ja len počúvam, čo to mi o čom rozpráva. A vtedy mi to došlo, že prečo vlastne prišla, ale ako mi o tom rozprávala, o svojich skúsenostiach, hlavne osobných, ja som normálne, akože program mojej hlave, že do ničoho už nepôjdeš, ale zároveň som celé tie produkty, ma to neskutočne zaujímalo, ale proste, a stále ten program, že ale ja už do ničoho nového nepôjdem a toto sa stále vo mne bylo. A no potom proste už Vlastička odišla, ináč super krásne popoludne to bolo a môj muž to celé tak spovzdáli pozoroval, počúval. A potom, keď odišla, tak ja hovorím, že ako mne sa to páči, ale už registrovať sa nebudem, lebo ja do ničoho nového už nejdem. On hovorí, že však veď ja by som to tiež chcel vyskúšať, mne sa to tiež páči.
Hovorím, tak on hovorí, že tak ja sa zaregistrujem. Ale vieš čo by si sa ty registroval, ja sa zaregistrujem. Tak nakoniec som si povedala, ja do toho teda idem s tým, že ak to bude fungovať, tak ma už nič nezastaví. Lebo on mi jednu vetu síce povedal, ty už si to tu Zuzka dneska vlastne tiež povedala, ešte skôr, než som sa teda ja rozhodla, že ty nad čím rozmýšľaš, toto nechodí každý deň okolo teba. Lebo ja som si vlastne uvedomila, že vlastne produkty, tradičná čínska medicína, všetko podľa starých čínskych receptov, podľa tradičnej čínskej medicíny je spojený s technológiami. Čiže energie, vibrácie, frekvencie. A čo je budúcnosť medicíny? Energie, vibrácie, frekvencie. Nie lieky chemické, čo ani nie sú lieky. Čiže to spojenie mi začalo dávať zmysel, ale proste ten program, ale nakoniec som si povedala, ak toto bude fungovať, tak ako ja do toho idem. Preto ja som si vtedy uvedomila, že ja sa možno trápim niekde, kde som totálne sama, bez podpory, kde sa to uberá úplne iným smerom, ktorý nie je už cudzí, a tuto prišlo niečo, čo je možno životná príležitosť. Hej? No tak som sa rozhodla, tak som do toho šla. Prvé, čo som si vyskúšala, boli teda korekčné vložky do topánok, okuliare high-tech. To s okuliarmi mám úžasnú skúsenosť, s vložkami mám úžasnú skúsenosť. A potom tento aktivátor buniek. Neviem, či teraz už, Zuzi, chceš o tom Môžeš, hovoriť? hovor. Áno. Áno. Jak mi Vlastička, tá moja kamarátka, rozprávala o aktivátore buniek. Už len to, aktivátor buniek, čo to je? Sakra, akože čo toto je za prístroj? Tak ono to takto vyzerá, neviem, či to vidíte. Áno, je to také, vyzerá to ako fén. Dá sa to aj na poli rozložiť. To lahučké úplne, takže na cesty, všade do kufra, proste nezaťaží to. A tento malý zázrak, to je, naozaj to nie je len taký fén obyčajný, lebo to naozaj, keď to má to 3 stupne, ja to len pustím, aby ste videli, ako to vlastne vyzerá. To je prvý stupeň, druhý a tretí. A je na konci také fialové svetielko, to proste, aby ste videli, kam to fúka, na ktoré miesto to je. No ale čo to vlastne robí? Už vlastne z názvu, že aktivátor buniek, ono to aktivuje spiace bunky, lenivé bunky, neaktívne bunky a opravuje to poškodené bunky. Hej, doslova, pracuje to na báze terahertzových vln, ultradlhých vln, čo mne nič nehovorilo, určite možno, že ani vám to nič nehovorí, ale začala som si to študovať, no tak akože terahertz, to proste vôbec nie je nová technológia, to je stará technológia, len nám to bolo z nejakých dôvodov proste odopreté. Ale teraz sa menia veci, celý svet sa mení, takže postupne ako tieto technológie sa k nám dostávajú a toto sú také perličky, možno prvé, proste ja hovorím, že to sú také medvedy v malom, hej, že nadrobno. Takže tá frekvencia terahertz, to je jedna veľmi liečivá frekvencia, ktorá toto dokáže aktivovať tie lenivé, spiace, obnovovať tie poškodené a má tú frekvenciu zdravej bunky. Takže to vyslovene pomáha akože rastu a množeniu, rozvoju zdravých buniek, aby sa proste zdravé bunky rozmnožovali. A napríklad tie rakovinové majú úplne inú frekvenciu, takže na tieto pôsobí vyslovene likvidačne. Tie sa kamarátia s týmito frekvenciami. Takže toto je tá technológia, pracuje to na báze meridiánov, čiže najprv sa aktivujú meridiány a také najčastejšie miesto sú dlane a chodidlá, pretože tam máme tie nervové zakončenia, tam máme tie reflexné zóny vlastne a v podstate všetky orgány sú ukončené nejakým malinkým bodíkom na tom chodidle, takže preto aktivujeme najprv to chodidlo, tam ich je naozaj veľa tých bodov a v podstate ovplyvňujeme tým všetky orgány. Áno, tým, že cez to chodidlo, to v podstate to stimuluje tie vlastne všetky orgány, ktoré tam majú to zakončenie. Takisto potom dlane, tam máme takisto obrovské množstvo tých bodov. Potom lymfu, takto zo spodu hore až pod pažušie, okolo prsníkov, takisto lymfa na chodidlách, od spodu hore až slaviny, potom nad kostrčou je také miesto, chrbtica, dráha, tam je dráha močového mechúra, hlava, uši, tam ich máme obrovské množstvo. My máme takú knižočku, teraz ju tu zrovna nemám, a tam sú také skupiny zdravotných problémov a tam, to je vyslovene návod, je to úplne jednoduché, že čo ja viem, je tam, ja neviem, môže tam byť pohybové ústrojenstvo, trebárs
problém s bedrovým klbom alebo problém s chrbticou, s krížovou alebo takou, takže ktoré meridiány treba aktivovať a potom to nechať chvíľku vychladnúť a potom sa ide už na to problematické miesto. No môžem povedať, že naozaj skúsenosti, veľa tie povrchové veci, že kožné papilómy to doslova odlieta, to veľmi rýchlo, kožné rôzne defekty, exémy, problémy nejaké na koži, čokoľvek, to ide naozaj veľmi rýchlo. Konkrétne moja skúsenosť je, ja som napríklad mala problém ja neviem, či s prieruškami, alebo čo, ale som toto vyslovene cítila, ako keby som tam niečo mala, takú neviem to popísať. A ťažko sa mi, keď som s niekým hovorila, stále ma to nabadalo na kašel, taký dráždivý kašel. A už sa mi to tak akože ťahalo, mala som to, potom to chvíľku prešlo, potom znovu, ale poslednú dobu tak dosť intenzívne som toto pociťovala, akože taký diskomfort. Tak na to som sa zamerala a ja som po nejakých 2 týždňoch zistila, že ja som hodinu telefonovala s kamarátkou a ani raz ma to nenútilo zakašľať. Proste úplne uvoľnené a ja túto, čo som cítila, takú ako niečo, neviem čo, vyslovene nebola to bolesť, ale nie takú záťaž som tam cítila, túto vyslovene na predúška, úplne ľahučko, teraz úplná ľahkosť, vôbec nič, hej. A toto sa mi tu, no čo so mňa vyšlo, to nechcete ani, proste mne sa uvoľnili všetky tie, ja neviem, hlieny, alebo čo, no proste so mňa išlo, až nakoniec sa to krásne uvoľnilo a ja som zistila fakt, že vôbec ma to na ten kašel ako nenapínal. Lebo predtým, až mi to bolo nepríjemné, s niekým som telefonovala neustále, som si potrebovala odkašľať, stále ma také dráždivé a toto úplne prešlo, hej. Ešte poviem skúsenosť aspoň s mojou mamou, tá mala úraz na bicykli, je cukrovkárka, mala úraz na bicykli, padla a tým pedálom si poškodila, urobila ranu na nohe, na lítku a tým, že je cukrovkárka, tak sa jej to nehojilo, mokvalo jej to bolo minulý rok v auguste, to presne nejak, ja som začínala minulý rok v auguste, takže jej sa to stalo zrovna v auguste a v októbri to stále pretrvávalo, tá rana bola ešte väčšia, mokvala, okolo mala zápal, bála sa, že príde o nohu, bola úplne proste nervná z toho. A potom prišla ku nám na pár dní a ja som začala jej fúkať s tým aktivátorom. Najprv meridiány, trošku chodidla, dlane a potom sme išli priamo už okolo tej rany. Naozaj to mala škaredé, mokvavé, 10 cm okolo bolo červené, proste zápal, bolelo ju to, hej. Nebudete mi veriť, ale ráno tá rána bola zacelená. Ona pozerá, že to fakt, normálne ona sama nechcela veriť. Fúkali sme 5 dní ráno večer, odchádzala ona od nás po 5 dňoch, tá rána tam vôbec, bol tam chrast, krásna chrastička, zápal úplne ustúpený, bolesť ustúpená. Ona sama úplne bola, neverila vlastným očiam, šťastná, že ona nepríde o nohu, lebo tam to vieme, že není sranda, ako u cukrovkárov tieto záležitosti. Takže to len, aspoň takéto, tých skúseností je naozaj strašne veľa, no môj muž, aktivátor dennodenne, to je jeho najväčší pomocník. To ja ráno ešte spím a už počujem proste, že sa fúka. A ešte druhá vec, dôležité sú samozrejme tekutinky, veľmi je dôležité predtým piť, počas aj po. Ja si takto zoberiem pohár s vodou, no teraz tam mám niečo iné, čistú vodu a 2 minúty fúkam do tej vody, čiže doslova z tej vody spravím živú vodu. Hej. My máme doma filter na reverznú osmózu, to už samé o sebe je dosť. A ja keď to nafúkam a porovnám, že vypijem tú vodu, teda neofúkanú a túto, je to obrovský rozdiel. To je ľahučké, to je lahodné normálne, to proste len tak pretečie vám. Je to veľký rozdiel, napriek tomu, že mám tú reverznú osmózu. Takže predtým, počas terapie aj po, je veľmi dôležité piť, lebo tam sa okamžite v tele aktivujú veci, začnú sa diať proste veci a uvoľňovať sa z tela to, čo tam nemá byť a to proste treba vyplaviť. Takže toto je jeden mojich naozaj najobľúbenejších produktov a celé naše rodiny. Dneska si náš syn odniesol, ďalší dcera, takisto. My máme každý svoj, lebo sme sa pobili proste. Myslím, že aj pri BEME, keď sme sa bavili o BEME, tak aj tam sme sa vlastne bavili o tom a ja som to aj pociťovala vlastne na tom školení, že si to pýtalo to telo vodu. Áno. Pretože tým, že my sme pracovali vlastne s tými meridiánmi aj na tých ploskách nôh, aj v podstate my sme pracovali s tým chrbtom, tak aj to telo sa začalo odvodňovať. Čiže ja som tam behala aj na záchod, ale fakt je, že to normálne na sebe cítite. Ingridka, ja mám na teba ešte jednu takú otázku. Ja som bola u teba a videla som tam takú
zaujímavú vecičku. Ja zapnem aj slajd, ale porozprávaj nám, Mhm. čo to tam máš schované doma. No, Také hnedé. no jasné. To je, to je sauna. No, ja som ju to mala roztiahnutú zrovna za mňou, len teraz, ako v lete sme ju na chvíľku teraz zložili, ale no škoda, mohla som ju už roztiahnuť, lebo už ten čas začína byť taký zaujímavý. No, toto je domáca sauna bagová. To je ďalšia vec, ktorú keď som videla, som si povedala, no toto chcem mať čo najskôr, prečo? Pretože uvedomujem si, účinky sauny sú fantastické. Je to neskutočný pomocník, proste to, čo to robí s telom, to je niečo úžasné. Ale ja som nikdy nechodila do sauny, lebo mne tam vadilo kopu veci. Nebudem to tu menovať, jednoducho ma to tam nepúšťalo. Takže ja keď som tu videla, že ja môžem mať doma saunu v domácom prostredí, wow, tak to bola jedna z prvých vecí, alebo teda to som si povedala, toto chcem mať čo najskôr. Super je to vecička, je to meter krát meter, ľahko sa to zloží, proste to sa len tak scapne, hodí sa to do vaku a hoci kam to strčíte. No u nás bola teda permanentne stále rozťahnutá, pretože my sme ju naozaj v zime využívali veľmi často. Stiahla som ju akurát teraz na leto, jak boli tie horúčavy, tak hovorím, tak teraz to chvíľku zložím, ale už sa chystá, už sme si práve hovorili, že no už rozťahneme, pretože už začína byť teda aj také iné chladnejšie obdobie, takže už príde čas na tú saunu. No, nie je to ale obyčajná sauna, je to sauna, ktorá ide na báz, nie je tam to karbonové vyhrievanie, ako bežne býva v týchto saunách, ale sú tam liečivé kamene, turmalín, jadeín, nefrit a sú po bokoch tej sauny, sú tam zabudované, je tam 92 a takisto je aj na podložke pod nohy, takže to nie sú len účinky sauny, ktoré sú teda, že odbúranie toxínov z tela, neutralizácia voľných radikálov, zlepšuje sa metabolizmus, kilečka idú dole, áno. Pokožka sa zlepšuje, je pružnejšia, pevnejšia, krajšia, proste tých účinkov je obrovské množstvo, čo má sauna. Tu je ešte tá pridaná hodnota a to je tá liečivá sila tých kameňov. Skúste si niečo pozrieť o turmalín, jadeín, nefrit, to sú neskutočné, vzácne liečivé kamene. Takže super je to je ďalšia vec, čo mi vyhovovala, že tam je otvor na hlavu, vidíte tam hore, to je taká klopka, čiže to je otvor na hlavu, okolo máte uterák, takže tá sauňa sa vôbec neznečistí nejakým potom, vnútri ste normálne v nejakom bavlnenom oblečení. Ale najnovšie som počula, že sú také vaky, že do toho vaku môžete ísť ako bez oblečenia, ten vak. A to naozaj všetko, ten pot ide tam, takže tá sauna absolútne sa neznečistí tým potom, buď to ide do toho bavlneného oblečenia. Stolička je tam, to je súčasťou balenia, ktorá sa takisto ľahko čistí. Čiže buď ste tam v tom vaku, alebo teda ja ten vak zatiaľ nemám, ja som tam také bavlnené oblečenie, to je úplne celé mokré, tak v tom som tam, okolo mám uterák. Keď potrebujem, že si utrieť ten pot, tak si tam sú také zipse na ruky, vidíte tam? Tam sú zipse na ruky, takže to si len otvorím, vyťahnem si ruky, otvorím proste nejaký pot, utrem sa, zasa zazipsujem a pokračujem ďalej. Dá sa to vyhriať až na 65 stupňov. Naozaj som úplne kompletne mokrá, keď odtiaľ idem von, takže je to úžasné mať to doma, lebo mám to po ruke, využíva to môj manžel. No v zime naozaj sme išli veľmi často a teraz to bude pokračovať, lebo už prišlo to obdobie detí, keď prídu naše, tak v zime prvé sauna. Paradička, ja som naozaj za tento výrobok veľmi, veľmi vďačná. No. Super, ďakujem ti veľmi pekne, Ingridka, aj za tvoje zdieľanie tých tvojich skúseností. Ja som rada, že sme hovorili aj o iných veciach ako o BEME, o tom masážnom prístroji, pretože skutočne vieda si zaslúži, aby sme o nej hovorili. A ja v podstate, keď som teraz nedávno si vlastne kupovala ten aktivátor, pretože tiež som ho chcela mať kvôli svojim zdravotným problémom, tak som využila v podstate možnosti, ktoré dáva vieda práve dnes. A vlastne svojím spôsobom rada poviem aj vám, ako sa to vlastne dá zakúpiť. Pretože ja, keď som počula o tejto možnosti, že takéto produkty tu sú, tak hneď som chcela vedieť, ako ich získať.
A ja vám teraz poviem v podstate úplne v skratke. Všetci, čo sa na nás pozeráte, ja vám v závere poviem, na koho, kam sa obrátiť a tak ďalej. My nemôžeme to tu celé všetko rozprávať. Ale pokiaľ budete mať na nás akékoľvek otázky, určite tu budeme pre vás. A teraz by som vám len v skratke povedala to, čo je pre vás dnes najdôležitejšie, pretože máme tu ešte pár prekvapení pre vás. Takže ja si vlastne zazdielam opäť prezentáciu. Vieda vlastne má také 3 možnosti štartovacieho balíčka. Ja stále hovorím, treba, aby ste o tom vedeli a už je na vás, ako si to vlastne rozhodnete. Hej? Čiže nejde tu o to, aby som teraz tu urobila veľký boom, o toto nám dnes nejde. Ide nám o to, aby ste vy, keďže ste počuli o týchto produktoch, počuli ste naše skúsenosti a ja, keď som počula Ingridkine, tak tiež som chcela vedieť ako. Čiže dnes to máte možnosť vlastne v skratke vidieť, že vo Viede sa môžete vlastne dostať k týmto produktom 3 balíčkami. Všetci sme v podstate na jednej úrovni, všetci nakupujeme v katalógových cenách a potom následne získavame rôzne benefity. To už by sme si vysvetlili individuálne. Čiže sú tu také 3 balíčky. Jeden je štartovací balíček, to sú vlastne takí ľudia, ktorí si to chcú len vyskúšať, chcú si rôzne ďalšie produkty z toho katalógu vybrať a chcú byť len klientami. Potom je tu taký ten štandard, to je asi, by som povedala, najviac používaný balíček, pretože to je také niečo medzi, že je to aj pre klientov, ktorí si chcú vyslovene zobrať väčšie veci, získať viacej benefitov a takisto v podstate, a nie je to teda ten najväčší balíček. Najväčší balíček je vlastne 2000 bodový, 2000 PV a to je vlastne taký ten prémiový balíček. A dnes sme sa rozprávali o rôznych týchto produktoch a my máme v podstate teraz vo Viede a preto som si ja brala aj tento aktivátor, pretože ja rada nakupujem kvalitné veci a ešte radšej nakupujem šetrne, úsporne a takisto to doprajem aj našim a mojim zákazníkom. Takže je tu taká aktuálna akcia, ktorá trvá od 10. do 13.9., až som sa teda nepomýlila, a pri nákupe prvej objednávky za 500 bodov alebo opakovanej, pokiaľ už máte svoj účet vo Viede, ale myslím si, že väčšina z vás, ktorí ste tu, tak je to pre vás takéto prvotné spoznávanie Viedy, tak môžete získať v podstate ten aktivátor, ktorý vám ukazovala aj Ingridka, namiesto 605 eur len za 100 eur. Hej, čiže tá prvotná objednávka v podstate je za tých 500 bodov, to je vlastne tá stredná, ten štandard, o ktorom sme sa bavili. A tam si môžete vybrať BEM, alebo aktivátor, alebo saunu napríklad. Toto sú také 500 bodové, alebo vy si môžete vyskladať aj balíček, hej, z tých rôznych ďalších produktov, o ktorých sme dnes všetkým nerozprávali, ale príde aj na ne čas. Ale samozrejme pri tej individuálnej konzultácii si môžeme prejsť aj ďalšie veci. A toto je teda akcia, ktorá nebýva často, ale býva vlastne pri nejakej príležitosti. A teraz sme ju dostali pri príležitosti konferencie v Lučenci, to znamená, že veľmi sa tešíme. To znamená, že pokiaľ vás zaujali tieto produkty a chceli by ste niečo z toho mať doma, ja hovorím stále, že keď si chcem kúpiť telku, pozerať programy, kúpim si telku, investujem do telky. Keď si chcem prať prádlo, investujem do pračky v domácnosti. A keď si chcem zdravie riešiť, investujem do Viedy. Pretože toto je presne taká investícia. To není spotrebný materiál, ktorý sa proste niekde točí a za chvíľu sa proste vyhodí. Toto sú investície do vášho zdravia. Takže pokiaľ to s vami rezonuje, tak teraz je to ešte výhodnejšie, pretože ten aktivátor môžete mať vlastne len za 100 eur. No a to by nebolo všetko, to by sme neboli my, keby sme nemali ešte na záver jedno prekvapenie. A máme tu pre vás dotazník, my ho priložíme vlastne aj tuto do chatu. Binka, ak môžeš ho skopírovať vlastne do chatu, dať ho vlastne dievčatám.
A my to vlastne priložíme ku každému jednému záznamu, ktorý bude túto vlastne prezentovaný aj pre všetkých ostatných. Takže všetci, ktorí vlastne do 13., tak ako ide tá akcia, tak môžete vlastne vyplniť tento formulár, pretože my sme sa vám otvorili, my sme vám niečo o nás povedali, naše skúsenosti a zaujíma nás aj vaša spätná väzba. Takže každý, kto vlastne vyplní tento formulár a je úplne jedno, že či ste už vo Viede alebo nie ste vo Viede, proste vyplníte si formulár, zaujíma nás, čo vás zaujalo, či sa vám to páčilo a tak ďalej. A budete zaradení do žrebovania a vlastne budeme žrebovať jeden balíček, taký mystery box vzoriek na vyskúšanie. Takže toto je pre vás vlastne na taký záver. A ja by som možno ešte urobila ešte záver, pretože tak, jak my sme boli vlastne na tom kurze, tak existujú, aj teraz v Lučenci bola akcia, kde sa dá spoznávať v podstate vieda, či už cez skúsenosti, alebo vlastne aj vypočuť si o tých produktoch a vidieť ich tam, častokrát je tam možnosť si ich aj vidieť. Takže teraz najbližšie, a ja budem v Brne 13.9., takže ak je tu niekto, kto by sa chcel ku mne pripojiť, tak 13.9. idem do Brna na konferenciu. Všetci ste srdečne vítaní, vstupné je tam 15 € a ja budem veľmi rada, ak sa k nám niekto pripojí a budeme môcť spoločne stráviť tento fantastický deň. Len pre zaujímavosť, nie, že by som tam išla len kvôli tomu, ale bude tam veľmi štedrá tombola a hlavná cena je aktivátor buniek. Takže veľmi sa teším aj okrem iného aj na túto časť. No a aby som teda nezabudla, pokiaľ ste z Bratislavy, tak každý štvrtok ma môžete vidieť v showroome Vieda v Bratislave v Technopole od 14. do 18. O 17. tam mám prednášky. Zajtra tam bude prednáška v podstate na tému práve na ten pohybový aparát, takže pokiaľ ste z Bratislavy a máte to blízko a čas, tak budem veľmi rada, keď vás tam uvidím. Je to vlastne zajtra 11.9. o 17. Ale pokiaľ nás budete sledovať, tak každý štvrtok alebo prípadne útorky robí aj Ingridka rôzne prednášky, takže veľmi radi vás tam uvidíme. No a už nebudem ďalej rozprávať, čo všetko všade je, pretože už je toho veľa. Ja by som na záver chcela poďakovať aj Ingridke, ktorá sa k nám pripojila a zazdieľala vlastne aj svoj príbeh, aj svoje skúsenosti. Ďakujem veľmi pekne, Ingridka. Rado sa stalo. A takisto by som chcela poďakovať Binke, ktorá mi dala tú dôveru a vlastne sa pripojila na moju cestu s viedou. A teda sa pripojila aj na dnešný webinár a dala nám tú svoju energiu, ktorú má úžasnú. Takže ďakujem veľmi pekne, Binka. A ja vám ďakujem a už teraz viem, čo všetko si musím zadovážiť, takže je to fantastické. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne. Nemám tu žiadny slajd s kontaktmi, všetko bude pod videami. V každom prípade, pokiaľ chcete viacej informácií alebo si budete chcieť zadovážiť tieto produkty, kontaktujte nás, vypíšte si dotazník, možno aj niečo vyhráte a my budeme veľmi radi s vami ďalej komunikovať o tom, čo vlastne je pre vás to najideálnejšie a personalizovane vám vyberať a pomáhať vybrať produkty, ktoré sú pre vás tie ideálne. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, prajem krásny večer a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne. Ahojte. Ahojte. Ahoj.